Otužovanie môže znateľne zlepšiť vašu imunitu a mentálne zdravie, ale dôležité je začať správne. Začnite pomaly, pokojne môžete začať každý deň studenou sprchou a následne prvými kúpeľmi, ktoré nech trvajú len niekoľko sekúnd, aby si telo zvyklo na chlad. Vyberte si na otužovanie čas, kedy ste plní energie a nie ste unavení. Keď idete otužovať, je dôležité, aby ste si to užili. Aby ste z toho mali radosť. Pred otužovaním sa dobre zahrejte, či už fyzickou aktivitou alebo saunou. Sústrete sa na kontrolu dýchania, pretože správne dýchanie vám pomôže zvládnuť prvotný šok z chladu. Vytvorte si pravidelnú rutinu otužovania, to zlepší vaše výsledky a zdravotný prínos. Nezabudnite na tieto tipy a otužovanie sa stane nielen bezpečným, ale aj príjemným zvykom. A pamätajte, že akékoľvek otužovanie je lepšie ako žiadne.